Za posledné roky sa toho v digitálnom svete hrozne veľa zmenilo. Ako jedným z najrevolučnejších možností, hlavne v oblasti toho, ako zarábať na internete, je práve ťažba kryptomien. Ťažba kryptomien je veľmi zaujímavá téma, pretože v princípe na začiatku si kúpite nejaké jedno ťažobné zariadenie, dokonca, ako si ukážeme v tomto videu, vám stačí len podiel v jednom ťažobnom zariadení, to znamená, že formou niečo ako leasingu môžete priebežne behom roka splácať takéto ťažobné zariadenie, až postupne behom jedného roka ho nadobudnete, to znamená, že viete ho priebežne splácať, bude sa vám behom roka zvyšovať váš výkon a zároveň nemusíte vedieť žiadne tie technické veci okolo toho, čiže keď vám ťažba príde veľmi zložitá, tak po tomto videu uvidíte sami, že je to veľmi jednoduché a zároveň nie je potrebná dokonca na to ani nejaká obrovská investícia. Sú dva typy ľudí, ktorí investujú do Bitcoinu. Jeden typ ľudí sú takí, napríklad ako ja, ktorí vyslovene skôr primárne investujeme do Bitcoinu, to znamená, že každý mesiac si odkladáme peniaze, šporíme a každý mesiac pravidelne investujeme 100, 200, 500 tisíc eur. A potom je druhá kategória zväčša tých obrovských inštitucionálnych fondov, kde mnoho fondov, napríklad 5% z tej správy celých aktív investujú pravidelne do Bitcoinu a skrze práve týchto dvoch kategórií investorov cena Bitcoinu neustále rastie. Aby ale Bitcoin mohol fungovať ako celok, potrebuje správcov siete alebo tzv. Overovateľov, ktorí decentralizovane na celom svete sa starajú o to, aby sieť fungovala. Je to niečo podobné, ako banky dohliadajú medzi sebou na seba a vzájomne si požičiavajú peniaze, tak keď by jedna banka napríklad sa snažila sfalšovať nejaké peniaze, alebo by začala vytvárať neprimerané množstvo peňazí, alebo by poskytovala úvery jednoducho z ničoho, čiže by narušila celý ten bankový systém, tak by pravdepodobne minimálne lokálne celý ten bankový systém proste stroskotal, respektíve by tej banke nikto nedôveroval, takže by tá samotná banka skrachovala. Bankový systém však je omnoho nákladnejší ako samotné fungovanie Bitcoinu, preto mnoho ľudí začína využívať práve Bitcoin. Zároveň, ak vlastníte Bitcoin, nie ste kontrolovaní ani bankou, ani štátom, takže to je jeden práve z ďalších dôvodov, prečo cena Bitcoinu tak posledné roky rastie. No a práve to, že Bitcoin je závislý na overovateľov transakcií, na tzv. Ťažiarov, tak práve to je príležitosť pre nás, bežných ľudí, ktorí si môžeme takéto ťažobné zariadenie nakúpiť. A ako uvidíte sami v tomto videu, tak behom 2 rokov s veľkou pravdepodobnosťou skrze tú návratnosť aj máte peniaze späť, očakávať nejaký rast Bitcoinu, zarobiť na tom samotnom stroji a zároveň ešte ďalších niekoľko rokov na tom zarábať po tom, čo sa vám vráti tá pôvodná investícia. No a to všetko si ukážeme v dnešnom videu, takže poďme na to. Perfect. Začneme na webe ASIC Miner Volue. Je to web, ktorý odporúčam každému používať, pretože viete si sem všetky vaše dáta, ktoré potrebujete vložiť a skrze to si vypočítať návratnosť z vášho zariadenia. Začneme prvotným údajom hore. Odporúčam si nastaviť menu v eurách a nastavíme si našu cenu v kWh. No na Slovensku je to nejakých okolo 20 centov. To znamená, že pravdepodobne na Slovensku momentálne existuje asi len nejakých 5 ťažobných zariadení, ktoré budú ťažiť v zisku. Aj to z toho dve sú na neznáme kryptomeny, ktoré by som skôr neodporúčal ťažiť. A zvyšné 3 sú síce možno menej rizikovejšie kryptomeny, ale jedno z tých zariadení sa už ani nevyrába. Ďalšie sa pravdepodobne tiež nebude vyrábať a to posledné bude dostupné až niekedy cez leto. Takže momentálne pravdepodobne nie sú nejaké ťažobné zariadenia, s ktorými by ste vedeli ťažiť na Slovensku. To ale nevadí, pretože profesionálna ťažba v roku 2026 a pravdepodobne aj ďalších následujúcich 5 až 10 rokoch bude prebiehať v tzv. Housingoch. Veľkých halách, ktoré sú blízko nejakých vodných elektrární, takých večerných elektrární alebo jednoducho miest, kde je veľa prebytkovej energie. To znamená, že tí výrobcovia elektriny si môžu dovoliť ju predávať ďalej za veľmi lacno, pretože aj tak by ju nepredali. To znamená, že tá likvidita, ten záujem o takúto cenu je nízky
a to tlačí tú cenu dole a práve to často využívajú práve minery alebo teda nejakí veľkí investori, ktorí na takomto mieste postavia veľkoťažobnú halu, zabezpečia si dostatok kapacít priamo často od štátnych podnikov alebo od takýchto súkromných podnikov, zabezpečia dostatočné regulačné podmienky a môže sa začať ťažiť. Veľmi populárne je to v Amerike, ale napríklad aj vo Vietname a posledné roky dokonca aj v Afrike, keďže tam tiež tá cena energie je dosť nízka a sú tam miesta, kde viete ťažiť za pomerne veľmi lacné ceny, respektíve odoberať za veľmi lacné ceny. To znamená, že ten správca tej housingovej firmy napríklad odoberá za 4 centy a vám ju predáva za približne 6, respektíve dajme s nejakou rezervou skôr 7 centov v eurovej hodnote. To znamená, že za 7 centov za kWh viete ťažiť v takýchto profesionálnych housingoch a v tých 7 centoch je dokonca často zadatané aj to zapojenie, to vybudovanie tej infraštruktúry, tá hala, správa, bezpečnosť, to znamená, že sú tam nejakí SBS-kady, ktorí vám to chránia kompletne, celý ten systém, aby ste vy nič nemuseli riešiť. Takto profesionálne a moderne už funguje ťažba v roku 2026. V princípe vám stačí vedieť, čo to tá ťažba je, čo si môžete vyhľadať na internete. Ak ste úplní začiatočníci, ak už niečo viete, tak pravdepodobne tieto informácie poznáte a je to len o tom nájsť nejaké správne ťažobné zariadenie, ktoré vám bude fungovať. Mnoho ľudí, ako napríklad ja, síce neťaží Bitcoin fulltimeovo, ale máme to ako nejaký prívýrobok, to znamená, že zarábame 2000 eur ako nejaká naša vyplata, plus napríklad 400 eur nám chodí za ťažby, s tým, že sme pôvodne do toho niečo investovali, nám sa to priebežne vracia a nejakú polku z toho napríklad vkladáme naspäť do tej ťažby, aby sa nám rozširovalo to množstvo tých ťažobných zariadení, ktoré máme, plus máme z toho nejaký pravidelný príjem. Prípadne sú ľudia, ktorí buď si takýto housing vytvoria sami na nejakých dobrých lokalitách, alebo práve do toho investujú veľké peniaze a potom v princípe z toho dokážu fulltimeovo žiť. Ja si ale skôr myslím, že toto video bude skôr celiť na takých bežných užívateľov, ktorí chcú do toho vložiť možno pár stoviek, prípadne nárazovo pár tisíciek eur a práve preto toto video odporúčam dopozerať do konca, pretože budete pravdepodobne cieľovka. Zároveň chcem povedať, že toto video vzniklo v spolupráci s partnerom Minero, za ktorým spolupracujeme teda aj na tom, aby ste vy ako užívateľia alebo sledovatelia tohto videa alebo celkovo kryptomagazínu sa mohli k takýmto podmienkam dostať, ale zároveň my tieto služby sami používame, takže vieme vám ich odporúčiť skrze to, že sami ich vlastne využívame, sami od Minera nakupujeme ťažobné zariadenia, plus môžem vám ukázať zaujímavý program 10+1, k tomu sa dostaneme, ale chcem sa vrátiť späť ku základom teda tej ťažby, čiže odporúčam všetko sledovať na Asset Miner Value. Toto vyslovene nie je web, kde by ste nejaké zariadenia si vedeli kúpiť. Je to niečo ako CoinMarketCap. Akurát si tu nepozeráte ceny kryptomien, ale návratnosť týchto daných zariadení, ktoré tam sú. Odporúčam celiť na Bitcoin a Dogecoin lomené Litecoin. Keď dáte Dogecoin lomené Litecoin, to znamená, že to sú takéto L11 alebo L9, ktoré súbežne ťažia Dogecoin a zároveň ťažia Litecoin naraz. To znamená, že vy napríklad vyťažíte 20 eur v Dogecoine a 5 eur v Litecoine. Tieto peniaze si môžete rozmeniť do Bitcoinu alebo priamo do eura, do dolára, v závislosti od toho, ako sa dohodnete s tým housingom a môžete si to pravidelne nechať vyplácať na peňaženku alebo práve na bankový účet sa to dá aj rozmeniť. Takže odporúčam mi smerom skôr Dogecoin, Litecoin a Bitcoin, pretože Bitcoin a práve Litecoin sú dve také dlhodobo najziskovejšie biznisy a najstabilnejšie, čo sa týka ťažby. Ostatné altcoiny sú rizikové, cena kolíše, chvíľu to môže mať návratnosť 1 rok, niekedy potom behom pár mesiacov to môže klesnúť na 5 rokov. Preto odporúčam tieto dva segmenty, prípadne kombinovať pol na pol, polku kupovať ťažobných zariadení na Bitcoin, polku kupovať ťažobných zariadení na Dogecoin, respektíve Litecoin. Môžeme si ukázať napríklad, ako funguje ťažba na tomto zariadení L11. Je to vodou chladené zariadenie L11 na ťažbu Dogecoinu a Litecoinu. Ťaží tieto dve kryptomeny súbežne.
zadobí to nejakých 2500 eur ročne, 7 eur za deň. Tie náklady sú asi polka z toho, čo to vyťaží, plus minus alebo niečo viac ako polka. 7 eur je čistý zisk, to znamená, že mesačne zadábate nejakých celkom pekných 200 eur z tohto. Podotýkam, cena Bitcoinu, Dogecoinu aj Litecoinu za posledných 6 mesiacov prepadla asi na polku ceny, dokonca môžete vidieť, že pomaličky sa ten zisk denný začína zotavovať, dokonca v minulosti to ťažilo trojnásobne viacej v čistom, takže tá cena môže byť rôzna, aj tá návratnosť, ale pozor, počas cenových výkyvov smerom nadol klesá nielen cena toho daného aktíva, Litecoinu, Bitcoinu, ale klesá aj cena toho ťažobného zariadenia. To znamená, že vy to ťažobné zariadenie dneska viete kúpiť lacnejšie, a zároveň, keď cena Bitcoinu sa vráti na all-time high, alebo Litecoin sa vráti na tie pôvodné ceny, ktoré boli začiatkom tohto roka, tak to znamená, že vy v princípe môžete ťažiť napríklad opäť tých 700 eur mesačne, čo je celkom dobrá návratnosť na to, že toto zariadenie stojí, povedzme, že rôzne, ale dajme tomu okolo nejakých 10 000 eur môže stať maximálne do nejakých 15 000 v závislosti od toho, že aký reseller vám ho vlastne pošle, prípadne aj v závislosti od toho, aké je dodanie. Ak očakávate nejaké rýchle dodanie, tak tá cena môže byť vyššia. Ak napríklad očakávate dodanie za niekoľko mesiacov, tak tá cena často môže byť aj o polovičku nižšia. Čiže vždycky odporúčam ísť na e-shop Minera a tam si vybrať to konkrétne zariadenie, koľko stojí na základe tohto zoznamu z ASIC Miner Value, čiže skúsime nájsť túto L11, ktorá ťaží 35 GHz za sekundu, či ju tu vôbec majú, ale predpokladám, že asi pravdepodobne áno, aj keď možno nie hneď na sklade, v závislosti od toho, že či ju ešte momentálne vyrábajú. Tak dokonca ju tu majú, takže to znamená, že stojí nejakých okolo 14 000 eur. To znamená, že tá návratnosť je momentálne celkom slabá, ale ako hovorím, tie ceny sú výrazne dole dneska a ešte zatiaľ, čo to pred 2 mesiacmi bola návratnosť ani nie 2 roky, tak dneska je tá návratnosť väčšia, ale ako hovorím, cena tých daných aktív môže vzrásť 2- až 4-násobne a to znamená, že práve teraz, keď sú tie ceny nižšie, tak sa oplatí investovať aj do tých ťažobných zariadení. Je tu však aj druhá možnosť, okrem toho, že si môžete vybrať nejaké ťažobné zariadenie, prípadne kombinovať Litecoin plus Bitcoin a ako hovorím, očakávať nejakú dvojročnú návratnosť v priemere. Hovorím, že môže to byť niekedy 4 roky, pri lepšej situácii to môžu byť aj 1,5 roka, plus tá cena zariadenia stále má nejakú hodnotu, plus rastia aj cena tých vašich vyťažených bitcoinov a litecoinov. Takže ako hovorím, tá návratnosť sa vie veľmi rýchlo dostať z 2 rokov, respektíve 2 až 4 rokov, priemer aj na rok a pol pri lepšom nejakom optimalizovaní, nastavení tých cien, prípadne pravidelnom investovaní do ťažby. A práve to pravidelné investovanie do ťažby, to je ďalšia z veľmi zaujímavých možností, ktoré Minero ponúka. To znamená, že nemusíte dneska kúpiť celé zariadenie, ale môžete kupovať 1/10 toho daného zariadenia, ako som už aj otvoril túto stránku. Ukážeme si hneď príklad. Čiže za 10 mesiacov viete nakúpiť celý podiel a ešte Minero vám potom dá v 11. mesiaci bonus zadarmo ten 11. podiel, takže už ako keby druhé zariadenie začnete si zbierať. Toto zariadenie je vaše, viete si ho kedykoľvek poslať na vašu adresu, viete kedykoľvek stopnúť ťažbu na tomto zariadení, zároveň ho viete predať kedykoľvek a dokonca, čo som sa bavil s Marošom, zakladateľom Minera, tak hovoril, že uvažuje aj nad nejakým marketplaceom alebo niečím podobným do budúcnosti, ak to už teda nespustil alebo nemá to spustené na nejakej beta verzii, keď sledujete toto video, takže odporúčam ísť možno aj takýmto spôsobom, ak nechcete hneď zo začiatku investovať, že 5 000 alebo 20 000 eur, tak buď si kúpite nejaké lacnejšie zariadenie za 2500 eur a bude vám to ťažiť nejakých niečo ako 50 eur alebo 100 eur mesačne, kúpite si takéto zariadenie 4, máte niekoľkonásobne väčší nejaký denný alebo mesačný príjem, tak môžete ísť aj takýmto ďalším systémom dokonca, vyskúšať si investovať od 500 eur a teda ako hovorím, DCA-kovať každý mesiac. Čiže
každý mesiac tam posielať 500 eur a kupovať vlastne nejakú časť toho zariadenia, čo je za mňa veľmi revolučný spôsob. Ja som to na Slovensku nikde nevidel, nevidel som to zatiaľ ani v zahraničí. Sami to momentálne skúšame aj u nás v kryptomagazíne, takýto podiel si skupovať postupne, to znamená, že ako keby nemusíme každý mesiac nakupovať za 2500 eur stroj, ale stačí za 500 eur a postupne, ako hovorím, sa nám ten výkon nabaluje, zatiaľ čo dneska budeme ťažiť napríklad o nejakých 10 eur, 20 eur mesačne, tak za pol roka, keď budeme mať tých podielov viacej, tak sa nám ten mesačný príjem bude postupne zvyšovať na 50, 100, 200, po niekoľkých rokoch na 400, 500, 1000 eur, keď budeme rozumne reinvestovať, tá cena Bitcoinu bude rásť, cena Litecoinu, cena Dogecoinu bude rásť a tak ďalej, takže keď to budeme rozumne spravovať, očakávam celkom zaujímavú návratnosť. Dole v popise videa zároveň vám nechávam dotazník, ktorý môžete vyplniť. Je to nezáväzný dotazník, môžete tam vyplniť nejaké základné údaje o sebe, ak by ste mali o toto záujem a Maroš z Minera vás pravdepodobne bude hneď do pár dní kontaktovať, ako vyplníte dotazník a môžete si s ním vybrať ponuku na mieru, čiže pokojne mu povedzte, čo očakávate, ako máte nejakú vami očakávanú investíciu a on vám poradí, ktorý z týchto nejakých plánov, balíkov alebo ťažobných zariadení by bolo najrozumnejšie pre vás a do čoho začať teda investovať. Ďakujem vám za dopozeranie tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, môžete ho podporiť lajkom. Nezabudnite si zapnúť odber so zvončekom. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čauko.